Oh. Hej, jsi Magu? Jaj, bože. Užijem chlapci, HXD. HXD, nemám webku, lebo nemám webku. Chcem mať webku, ale nemám webku. Prečo máš webku? To bol taký rap. Ja nemám webku, ale chcem webku, lebo nemám webku, ale... Modrý, NIE! A to je do toho tracku? Kde ste? NIE! Ja nemám webku, ale chcem webku, lebo nemám webku, ale chcem webku. Modrý. NIE! Ja nemám webku, ale chcem webku. NIE! Lebo nemám webku, ale chcem webku. Modrý. Ja som sa zasekol na spavne. Ja som to videl, brácho. Ale chlapci, nekričte 5. cez 9. šoci. Veď je nahitovaný. Vanula dole. To jak vyseká? Ja mám 5 FPS. Ja mám 5 FPS. Ja mám 5 FPS. Bože. Jeden má hit. To podľa mňa nerobí na schvál, to iba... On sa naučil podľa mňa hrať tak, že toto mu robí Miška Ford, ale musí stále hýbať ruku, aby to vyrovnal. Ten žltý sa nevie trafiť do dverí. Vík, žiješ? Jo. Oh. Ah, sek. Aha, rip. On proste ide do dverí a jeho to otočí naspäť. Nechá to. Ja mám zlý zlý nápad, prosím ťa, otoč. Si nespravil toto. Aha! Čo sa stalo? Oh, nie! Kamo, tí ľudia na streame si musia myslieť, že sme pekne retardovaní. No veď, ale my sme, veď preto to robím proste, lebo musím svoju retardátku dať vedieť celému štyrom ľuďom, čo sem došlo. Oliver, mali by sme začať hrať. Kámo, mne sa... Mňa tak baví proste pozerať toho zasekaného. Takú zasekávku fajnému. Na šorte je Dark! Ježiš! Nepríde to. Nie! Neviem, kde to plentol. Ježiš! Dneska to úplne krivý... Prečo to nechá obzerať? Choď toto radšej. No, na nohu. Tak. Dobre, dobre. Hodíš mi to vy, poprosím ťa. Ja to mám úplne zasekané. Ja som toto... Tam máš smoke na zemi, tam máš smoke na zemi, napravo, dole. Toto je smoke, mi chceš povedať, že to je smoke. To máš smoke, kávar, ide, to máš smoke. To je smoke na zemi, že? Mám povedať ten vtip, alebo až potom. Ticho. Potrž. Ticho. Ty si mal aj pro plant, no nie je plant toto je. Ježiš. Ja nepočul. On si fakt myslel, že je plant, no to je len nás. Okej. Jeden. Vík, dobrý timing. Bože, on. Vieš o tom Dark, že keď to hodíš tak, jak ohňostroj, tak to ešte vybuchne vo vzduchu. Petarda, proste. Ako vážne? No, tak skús. Ok, ja budem kempiť roh. Clutch or kick. Chlapče, tak toto je taký play, akože to normálne musím dať klip z toho a dať to na YouTube a poslať to na ESL-ko a... Oni ho zoberú na... Oni mu dajú zadarmo listky na tú Atlantu. Clutch or kick. Poď. Spolu. To sa nebolo vo vstáť, toto. To sa nestalo.
Ježiš, toto si stiahnem. Jak ešte čakal pekne. Presne, úplne proste, ja som čakal, že už ho nechá tak proste, že už poďme ani nebude spieľať, lebo ho ešte vystraší. Že on ešte nie, ešte ani sa neotočí. Čo si svoje ďalej. Ja akože seriózne dosť. Jaj. A teraz čo robíš? Teraz keby krabicu. Počkaj, počkaj. Počkaj, aj tu skús trafiť tak, jak jeho. Aj tu skús trafiť tak, jak jeho. No, časne. Som sa smiel, keby ťa zabije. Hlava za 3. 2. Zabij ho! Kriste, pane. Toto nemohlo sa udiať. Píkujem mit. Môžem povedať drop. Už ten vtip? No, rýchlo. Okay. Že je to biele a chodí to hore dole. Výťah. Viete, čo je to? Áno, ja viem. Tabletka vo výťahu. Girt, prosím. Idem do. Tabletka vo výťahu, či čo? Drop. Rýchlo. Ježiš. Tak nič. Kto vo výťahu? Tabletka. Ja asi to bolo dosť super. Ej, kto je ten zelenej? Zelenej, chceš ísť po žiadnom bíhopu? Zelenej, čím sa na on ma... Ale zelené bíhopy, prosím ťa, čo si to kričal? A sa na bečku. Nechcú, lebo išiel long range. Hej. Dobre, ja som samozrejme, že ty by to náspäť, lebo to je proste nemožné. Nice. Easy. Ježiš. A ri-ri-din, dong, dari, ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Bože, ale netrafím. Wow. To kto je? Ja tu nemám HUDčko ukázané. A 4 kg. Kto to je? Ja nemám HUDčko ukázané. Ktorý? Scoutku má. Na B? Okno? No. To som ja. Jaj? Mne to neukazuje HUDčko. Oh, oh. 10 krát. Nice. Čo si sa snažil spraviť? Zapaliť záka. Tie kurvy ma chceli zapáliť, to nezapáliť. Oh, oh. On ťa nauskúpol, prosím. Pozrite, jak to vypela iný. Čo? Ty, my už tu hovoríme iba random slova. Ale bože. Plačni to. On pôjde Ačko, ale... Nie, je tu. Už prišiel. Knife. Ideš knife. Už odišiel? Ušiel. Squirt, ty máš... Ty máš aký dobrý knife? No. Chlapšie úplne. Ja je defus. To vieš, kábel je život. Aha. Nie, tak ty si na kábel. Už to nezdržuj. No. Počkaj. Tak je to dobrý život. Nemáš čas. Si doma. A teraz, že nemá defus, keby si to prehral, tak... Je to. Tu? To ale... nie je ono. Ty si dement. Na čas. Nemá. Má. Defus. Ty to nestíneš. NIE! Vizu, ja som mohol byť... Gold Mamitiu. Ja. Ale ono to nevyšlo proste, ja som to mal vypočítané, ja som robil výpočty, keď som tam skákal, proste to len myslím, že to bolo pre AVPčko.